Takže čus ľudia, to je prvý vlog, ktorý bude z bajku, ak to nemáte moc zaostrené, pretože ja akože mám mobil, potom vám ukážem ako pripomiený. A v tejto sérii tak sa v podstate budem voziť na bajku, budem ukázať rôzne miesta. Je tu starý kuček, zase je povedať pozerať, že prečo mám to ruku, aj keď mám kapsulu, sa tu dobre. Niečo ticho. Si zatiaľ zasiaľ nevšimol. To je 3 milióny ľudí. Fakt. Bič. Takže ja sa tu musím na miesto, kde sa bicyklovať. Niekoľkým. A príklad. Pohla sa. Vy to máte riadne zaostrené asi. Dobre. Hej, ideme ďalej. Sami ste videli predo mnou. To bolo dobré. Takže to nerobí tento karavan mentálny, ne? Dobre, idem sa prevesiť na to mesto. Mesto. Jedeme do mesta, na to miesto, kde sa dá určite bicyklovať. A prvýkrát som sa ako keby pred asi niekoľkými rokmi nezviem a zase tu bol niekto. Ideme ďalej.